Prvý trailik, ktorý som sa dneska rozhodol natočiť, sa volá Double G One Wild. Jedná sa o prírodný singláčik s podklopenými zákrutami. Docela technické, uvidíme čo to dá. Predtým som si to raz prešiel, tak uvidíme. Let's go. Klasiko, pekný lesík, je tam hrabanka. Veľa technických prvkov, nejaký skočík, zákrutky. Ďalšia odkrutila. Pasáži, taká tá Rock Gardena, a to teraz kvázi rozdúvie, tak tu by mala ísť do takej otvorenejšej skokovej časti. Na technických vecí. Pláž, že moc nedrží, tak by som chcel. Trošku nevydalo. Ktoré veci by sa zišli opraviť. Zrovna táto pasáž. Najazdené. A máme pekné pasáže, strominky. Zaujímavý lesík. Kratší, ale výživný trailik, takže paráda. Teším sa týmto trailikom, je to tu pekná divočina.